No, povie. Episodes, Episodes a trojku. Carson House. Toto? Yes. A tu už ho chystajú ďalšie dve? To budú ďalšie dve ešte, hej. Okay. Aj no tak poď ty, to bude pískanica. To bude úlet. September 24, jaký rok? Ja som Noah, ja mám 28, som muž z Midwestu, stredozápadu. Stredozápad. Nemám tušaka prečo, toto posielam, ale dúfam, že môj príbeh môže byť niekomu lekciou. Toto sa mi stalo, keď som mal 18, no tak poď, tak poď. Pamätám si to, ako by to bolo včera, keď, lebo mám z toho traumu, ktorá je väčšou časťou môjho života. Že by teraz iba tam bola naša kamera, vieš, že my sme tá traumatika. Áno, pre nejaký background, môj otec, čo je realtor? Čo ja viem, čo robím. Ja v realite, ak vždycky sa s kamošou... S kamošou sa s klientmi. Jedného dňa prišiel domov a dal mi malinkú prácu na víkend. Ja. Jeden jeho starý klient išiel preč na niekoľko dní, no, okay. Takže vlastne pojem asi do toho domu, myslím. Potreboval niekomu, áno, potreboval niekoho, komu môže stražiť barák. Aj. To je super. No najhoršie, že sa to stalo, vieš, že to ja dám. Jak horor, keď ti napíše, že podľa true story. Pohode. Jo, nemal som čo iné robiť. Čet. Ahoj. Čo to je ako? Čo to k***? Bolo? Ja aj za mi zapol tvoj stream, ty k***. Som sa skoro posral. Čo ti? Je tu celý čas hrá tvoj ony. Pospomalený. Skoro som sa posral. Dobre natajmované na hororov. Bolo mi jednotka, mám peniaze. Môj otec ma tam doniesol. No tak jasne. No už chceme ísť. Už až. To máš vždycky taký VHS-kový filter, vieš? Jasne, to ja to rozumiem, aby to bolo také staršie. Pračky. Pračky. Virgul. Sponzoring. Fakt on býva v pračovni. Tu čo je? To sa nestalo. Dobrá pračovňa. Tu čo je? Neviem. To je Interstellar, kámo. Tak to si bol zhulený podľa mňa v pračovni. Je to možné, no. Musím sa napáčiť, lebo... No. Muchy. Ty si dobrý observer. To je kto? Počkej, blič, to nie je bielidlo? Čo vypil? Neviem, nejaký typek. Ale čo vypil? Dáme, že... Prosím? Tule France? Jaj, no. Dám, že kto si? No daj. No bo dám, že kde... Ej, kde je blíč? Potrebujem blíč. Potrebujem prelidlo. What even is this place? No daj, že what even is this place. Povedal som, že potrebujem blíč! Prečo typek sa musíva, ako ne? Piďak nejaký. Okej. Okay. No tak poď. Asi ho musíme doniesť. Dobre, však dám ti... Klikni na tri bodky. Noa. Tak to je to Peťak Dušan. Však klikni na tie tri bodky. A čo ja viem, kde to je? Však to je jediné tri bodky. Nap time over here. No. Jo, že sa sa mu snívalo. Sníva sa ti to, kámo. Zabudca, no a ej. No, teraz budem v jeho baraku. Nie. V aute som spal. Jeden jeho tátko. No. No, trojbodkujte. Dobrý pokec, tati. Zapamäť... Áno, pod fejkovým kameňom máš kľúčiky. OK. Treba zapamätať ten sen, podľa mňa to bude mať niečo s tým spoločné. Jo, určite nejaké pračovanie, niečo sa postane. Počkaj, keep the doors locked and don't open door for anyone. OK, dobre. Takže zamknúť a neotvárať ani... No, poď. Dobre, poďme vonku. No, poď. Hovoríš, že to má okolo 20 minút? Tam cca, no, bolo. No, ty ideš preč? Ty si... No, vyzerá to dobre s tým filtrom, ty kokos. Yes. OK, ako susedstvo vyzerá v pohode. Žiadne geto. Počkaj, musím ísť dozadu, nie? Jo, tam je ten fejkový kameň a tam by si to mal yes, mať. Tak ideme. Fejkový kameň. Mačka, To je pes! Jaj? Kámo, ale vyzeralo to jak mačka. Mačka! Áno, pohode, dobre. Už keď stál, tak to vyzeralo inak. Teraz povedz niečo za tebou a ti dotrhá. No, ne. A tak to je dobre, to je. Si akože vypláznené. Počkaj, tam je kameň nejaký. No. Tu je. Aha. Mám to. Mám rozbiť okno s tým? Na čo? Tak máš kľúč. Dobre. Že si ho fakt taká pepega, že? Ale tie tu majú vecko ako hore? Kde by si mal vecko, keby si stával? No, obidve. By som to. Aha, streamer veci! Let's go! Konečne. Tak ešte tu máme jednu priestorovú. Aha! Nice, let's go. Daj cíko. Jak?
Ty! Však to je gone, my summer car. Ty štíš na ten Aizel! To nejde! To nejde ovládať, chápeš, Amy? Ide ja! Kamo, to tam mne doma urobíš, ty? Nie, však, ale ja sa nevidel, že to... tak to sa... Máš zamknúť dvere, máš zamknúť dvere! Fraja. Hej! A message. Oh, escape? Ale čo, toto je kto? Evelyn. Evelyn, nie, možno nejaká tvoja sestra, alebo čo? To si. Neviem, ja neposlať. Asi nie. Tak from Walter Vlog is really getting the best of me. OK, tak to je ten majiteľ asi. Asi, hej. Je, to je ten majiteľ, a toto je kto? Neviem, asi manka frajerka. Alebo frajerka, no. Zamkni, okay, lebo no. Fu. Okay. Tak neviem, pravím. Aha. Nie, tak toto zavrie a choď k predným dverám, či to sa nedá zamknúť. A prečo keď stlačím cetrlo sa otvoria? Neviem. Choď zamknúť predné dvere radšej. Zadné možno máme... Boys been little sick lately. Aha, takže ty máš nejakého chorého typka v dome. Nemáme chorého čáva v baráku a máme sa o neho starať. Tieto dvere? No jo, to sú predné a to zamkni. Jak sa to zamyká? Je zelé, je dogo, aha. To sme sa dobre obsarali. No ale asi choď niečo urobiť, lebo zomreme. A myslíš, že tak skoro? A čo mám spraviť? Ja neviem, lebo každá... Tak idem hore, proste. A čo máš robiť? No, toto nevyzerá až tak scary, absolútne. Dosral som sa skoro na pošu. Aha. Že tam môžeš si sadnúť a robiť. Okej. Okay. Aj matiku ideš, no tak poď matiku. Okej. Okay. Poď matikovať. Počkaj. Možno, kamoško, on príde... What? No, klikni na ten zošetík a ideš matikovať. Okej, okay, mal som robiť domáce vlohy, ale necítil som zapne sa na to. Zapne mu koma, to bude... No, daj pati, tate, tam si mohol, no. Nie, dám späť, daj. Tu? Nie, dá ľavo. To. Toto? Áno. To bude mať detské porno, alebo niečo také 100%. Čo? Však to sú takí učiláci. Až to není tvoj pati, tate. Nie, ako on hovorím. Jaké je heslo? Musíš asi zistiť. Toto, tu... Zeke napíš. Tu sme dávali hesla, keď nám... Hej, tu sme dávali hesla. Mňau, mňau. No počkaj. Nie, jak sa volá tá mačka? Čo ti poslali SMS-ku? Zeke. Nie, Zeke ten pes. Roy, alebo niečo také. Čak najprv vyskúšam mňau, mňau. Čo? Nie. Nejde. Som skúsil, no. Mňau, mňau? Čak, ket! Nejde. OK, tak si to teraz nemáme na to prísť. Niekto tu hovorí, že potom sa dostaneme. Dobre, čo teraz? Tak choď ešte tu. Tu ma, tu sme neboli. A pračovňa. OK, nice. Tu je blíč, veci. Tu sme mohli niečo spraviť. Crouch, ticho, C. Ticho! To ty robíš, ak prejdeš cez veci. No, to robíš ty. OK. What? Aha, tu keď sa zavrieš, tak musíš držať. Ale není nastavený, Mike, počkaj, to nastavíme. No, zavrieš, že či už ide mikrofón? Raz, dva, no jasn. Kaštelku chcem zapnúť, to je furt hnus. Dobre! Dobre! Tak sa cítim, keď fyzio kúkam kámo, reálne. To by taký program pozeral. My to kúkame docela dlho. Tak lebo chápeš, sa zamýšľam. A to je detská izba, to nejaké prepadné decko kúka úplne. To mu viem, dobre, tak idem asi dole, lebo to nič hore. No a čo sovi dať jedlo máš, vraj. Ale to tam nebolo ešte, podľa mňa ešte tam choď do tých dverí. Toto to zapneme. No tam je 300. Aha, čachy. Takže prečo sa tam rodia vrahovia, keď toto kúkajú celé dny? Ešte nevieme, či to je vrah, možno to bude nejaký besný pes alebo čo. Čo nič není vidieť. Keby si bol jedlo, kde by si bol? Tak ja by som to nehal niekde príbude. No jasné. Za oným. Ježiš. Flashlight. Flashlight musím zobrať. Upstairs. Možno... No jasné. Vy máte na YouTube bubu? Nemáte, ne? Nie, čo je buba? To je taký... Keď napríklad ti vyskočí cecka tá ženská na stream. Je buba! Buba. Je akože oba. Áno. No a nie je buba. No však ako to, ale tak sa to číta buba. Je nejaký best. Nie je tu. Kde mu to dáš? Tak chod tam, kde vrčal. Tam tu leží. Tu je! Čo vrčíš? Ja som do bazéna ide. A veď nie som... Kam nie som? Kurva, nie som v bazéne, ale... To sú Bethesda developeri, čo narobíš. No poď. Chrápe? Aha, zaspal. Dogball. Musím mu to dať do misky.
Prečo tak stupňuje sa tá hudba? To nie je nízka, more. Tam je. Napravo. No. Musíš ho otvoriť. Kéna. Kámo, to dúfam, že nemusí ísť prvý otvárak. No, asi do kuchyne. No, tam máš, aha, naľavo, naľavo. Toto? Jo. Asi to tam hoď. No, zober toto. To, no, a bum. Ale ten pravý. Môže to jak hrať hry. Čo? Však, ale no, to je zložité, kámo. Tak, zober. Tak. No. Á, už je. Žer. Zahoď to asi. Do postele mu to nie. Hlavný úkol udržať dveře, no, zavřiť dveře a udržať dům nepřístupný. A Dominik otvorí všetko, vetračka. Ty hlavný útok, zatváraj dvere? No. A čo? Hlavné dvere si zavral, no, počkaj, daj. Heard from Walter your computer with, huh? Microsoft. Okay. Ja máš ho pozrieť security systém. No mi teraz za ony. Kodík, no. OK, tak počkaj, poďme zavrieť tu tie dvere, kámo. Lebo fakt som z toho zmetený. No ale zamknúť, dá sa dáčet? Dá sa zamknúť? Bolo by to tlačítko, že loket. Ticho, videl si ho? Videl. Čupni, čupni, čupni! Už tam nie je. Bol tam či nebol? Neviem, mne sa zdalo tiež, že to... A nie, to je tá schránka, ty. Choď, onaj, choď mu do potítaťu. No, ale heslo mi dal? To ťukni, streamujeme horory. Si ja ťa nenávidím, kámo. Som si pískal. Vieš, ak mi klop, to ma zmrazilo, zamrazilo ma. A hlavne, ty už ma nenachýtaš. Čak, ale keď ja ty hu. Som sovatý. Ale Carson, aha, to je tvoj merch. Ale Carson. Ale Carson. Ale Carson. Jaké bolo číslo šet? 5, 3, 8, 7. Tak. Si, Windows 98. To je XP. Pardon. Si, nedáme one, Unreal Tournament. Bulanky. Bulankov by som dal. No čo, potrebujeme kamery. No to je tá security, aha, že mu to robí bugy veci. Toto. Internet browser? No daj tam one. Free sex. Sex mi dal. Čo tu mám ako napísať? Daj, napíš Astatoro. Jasné. Free trial, limited period. Chod dole, chod dole. Je? Get the full protection? No daj mu antivírus. Čak to sú väčšinou tie linky, ktoré keď klikneš, tak dostaneš vírus. No tak skús. Není tvoj potítač. OK. Tak porno nám tam vyhodí do tváre. Klasika, som vyhrtal iPhone-u. Ty... Stačí stiahnuť a zaregistrovať. Okolo 7 km je 20 nadržených mamičiek. No máme antivírus. Díky Dušan za tých 15, díky. Perform full scan. No poď. Však ale to je Welcome to the Game 2. Troja, remove, preč. Ja chcem taký antivirak, že nájde Trojana, dáš remove a hotovo, vieš, vybavené. Mohol by si robiť vlastnú Pokémon kartičku ako merch? Dáme Dominika, on bude... Moju hlavu. On bude Voltorb. Ja budem bajco. No však ten Voltorb. No teraz otvor ten iNet. Čaj, keď píše, možno ti one. Aha, no. Nerob mi, že tam bude behať, týpek. Tak to je konečná, kámo. To a má ešte viac kamier máš. No áno. Máš night mod, daj night mod. Koko, Splinter Cell. Egg. Egg, daj. OK, čo to môže byť? No čo teraz ďalej? Nič? Čo ti napísal čavo naposledy? No, máme tu, že... Aha, čajka. Weird, no dobre som povedal, že I will drop you a nice tip. Aha, sorry, lebo ja on tam niečo napísal, že only donal software some trusted áno, website. Že mi dá... Ona mi písala. We are still cooking Jeffrey channel last night. By the way, the rerun must be on right now. Jo, máš si pustiť telku. Ale ktorú, dolnú alebo spodnú? Dolnú alebo spodnú? A možno to bude úplne niečo iné. To ty si urobil, keď si prešiel okolo okna. Hello. Welcome to Cooking Roy Carson mi píše. Also, I think you should get... Prestaň. Ja, že musím zbehnúť do shopu, kým bude tma. Aha. Jir posiela euro, druhý dávajte pozor na nože, sú tam tři tam kuchyňa. Čo? Aha, že aby nože nemizli. No, smrdí to dosť. Á, dolares. To počkaj, on mu dal čo iba stovečku? Či čo to je? Tak ale za stovečku nakúpiš do lacna. Čo bolo? Muchy. Dobre, a kde mám ísť akože do šlopu? Kde je obchod? Tak,
Ja by som šiel do ľava, že? Eh? You can take Alex bike. Aha, OK, bike som videl. Čo je za zvuky? Jejejej! Pozrieme, či to nie je nejaký Stalker, že? Stalker. Uber bike. No poďme. Hlavne keď si vonku, tak sa tým niečo posere, veš? To ty ovládaš? Hej. A kde máš ísť? Neviem. Skúsim ísť túto, že by som šiel. On povedal, teraz mi zlezie do domu, kámo. Za tebe bude auto. A nemôžem sa obzrieť, kámo. A už ideš rovno, akože už to ide za teba, že? Jo. Okay. Za tebou šlo auto, no. Ty vole, to je dosť nepríjemné. Nie! Nie! Aha. Aha. To je Knox. No a hej. Meno a prvá. Čiča. Mám sám dom? Mám sám dom. No poď na kúpiť. Išla preštica. No, ranch dressing, strawberry gel, chocolate spread, milk, eggs. Dobre, poď, poďme. Počkaj, máš tam koko, máš choco spread. Nie, to je choco cops, to nie. Dobre. Ranch dressing. To je ranch dressing. Pred tebou je ranch dressing. To je toto? To biele. Tak. No. A to... Treba ti košík. Ale toto vyhoď ešte raz. Tak. A bag. Tak. Fyziku. Strawberry gel. Gel. Jam. Gel. Uncle Tony's only. Aha. No tak on nechce inú. Tak to zahoď. Hm? Čo robíš? Nie, nerobíš tam. Nerobíš tam. No. Prečo? Že máš aj pomôcť nájsť ono. Že čiže to doneseš. Doneseš jej horčicu, tak daj. OK. Ježiši! To je kto? Choď preč. Zahoď aj to jedno mlieko a zober iba jedno. Ale kde tu majú hrášok americký psi? Ha? Speak of the devil? Turner and Andy? Bro, your girl was here, she just left. My girl? What was her name? Kara or something? Do they say they're not dating anymore? Oh yeah. Zabudol si med, ty kar. Že videli tú tvoju holku v obchode. Moju? Však nemám. No. She was older without the makeup. MILF energy, bro. Think she's more like a goth. Goth MILF Energy, super. No, zaužite si to, dobre. Ja, vidíme sa. No, takže, tuto sú peas. Garden peas, yes. No, samozrejme, že to musia mať niekde mimo. A ešte med, ty pes, si zabudol. Kde to tu je? Pri Gatorade-ik. Go-go juice! Kokos, dáno, hneď volaj právnikov. Počúvaj ma. Áno, poprosím. Tak si ale chodil. Tak to si vyšiel k autu, reálne. Ďakujem za nákup. You have a good one. Dobre, tak hádam, mám všetko. Aha. To mi nehovor, že nikto neukradol ten bicykel. Budeme sa striedať napríklad po 10 minútach. Čak, ale to má mať 20 minút. No my to hráme pol hodinu, kde byli. My to hráme hodinu. No. A však kokos, to má jaké ovládanie? To sa ovládá jak one. Jak keď bol prvý patch na Ghost Recon to Wildlands. Neviem, že to proste niekde chodí. Asi no, že? A teraz, že stratil si sa, umrel si. Koniec príbehu. 9.46, pum. To ešte mal. To tak o polnosti nás príde mi sexovať. Sex me now. Sex me. Ty by tam už čakal, čo áno. Menu... Ale aha, za mňa zhasnuté. Nebolo zhasnuté tam. Menu sa psalo, že to trvá hodinu. OK. Takže aha, tak čo? 4. Takže no, máme one, long run. Počkaj, kde toto iba hodím do kuchyne a som spokojný? Alebo mám to nové rozdeliť? Podľa mňa je tam... Asi, že toto iba tak... No ale že sa mám ísť výšť? Nasi. I kept the groceries in the kitchen. Nezačala búrka práve. Dobre, musím sa vyšťať a mám ísť potom robiť úlohy. A kde bol ten hajzel? Ja to tu obštím, aha, som sa zlákol, pozri. I spilled. To čo znamená, to som teraz ako som obšťal? Neviem, však to pozmývaš. Nasa? Pretrča tá šťanka von. No ale už potrebujeme... Poď... NE! Pozri kamery, kámo. Pozri kamery. Kamery, kámo. Už tam musí byť niečo. Pozrieme. Počkaj. Tu čo je, hej, spamy, hej!
Andy Reynolds, you said you had Carson. You need to see the search Roy Carson divorce on the internet right now. Divorce. Co-founder of Bannon claims to be receiving death threats from angry fans of his ex-wife. Okay. Jaké blesky. No tak blesky. Strašné blesky tam dali. Ani že audience to be nosy da. Shit. To si robíš. Nie. Ale my nemáme nikomu otvárať proste. Pozri kameru. Idem, idem. Mám... Tam má tášku, to je bombový atentátnik, kámo. Že pizza. Určite, keď som žiadnu neobjednal. Nejdem tam, kámo. Nejdem. Nejdem tam. Nič sme neobjednovali, nejdem tam. Sa tvári, že pizza delivery, ale doboda ťa, vieš, keď ťa otvoríš. Tak proste, neviem, ale dokedy bude zvoniť, myslíš, celý život? Tak asi musíš kvôli skriptu... On ti objednal Carson? Není tu nič také... Môžeš ísť len k dverám, kámo, a sa ho spýtať, že čo chce. Skúsim. Jaj! Dobre, už si vytrenovaný. Dobre. Ale ak mi to zrobíš v VR-ku, normálne to... Kámo, ťa chytím a hodím o zem. Neručím za seba. Stojí tam. Čo má v ruke? Potom ti napíše, že ti objednal. Choď otvoriť, niečo jesť musíš. Choď. No, tak poď. No, tak však je tak preháme. Aha. Who is it? Medium size pizza from Trovo. I didn't order any pizza. Your one medium pepperoni pizza, sir. Zlá adresa. Roy Carson. On ma zabije! Kde je? Teda tam není. Kde je? Tak to bolo musieť. Jak sa tam musieť? Čau, dobre, cheesy. OK, to, možno to je na schvál tak spravené, aby si prvému otvoril. Jo a potom, jo, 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 jo. Not very safe to be out here night, now in the forgot running, da. Aha, že chce sa zóne zakempiť. Nie, to rozumiem. Majte sa. Koto, nebudeš tu spať. Som ti chcel akože tu napiť u mňa? To, že kým prestane pršať. Michal ti dal hneď čapaky, že nemáš kúkať nič, keď žereš. Prečo? Že lebo potom sa nesústredíš na spracovanie toho jedla. A že necítiš sa taký najedený, lebo sa sústredíš na niečo iné. Aha, horory, veci! Tam ja furt jem, keď jem. Teda, keď pozerám. Ty si chodiaca hláška, kamo. Aha! To sme my, predpoveď. No ja... Johoj! Fajne. Dobre, tlačí. Ja väčšine žerám, keď striham videa. Tak aj vyzerám. Kopal? Nie. No to mohli byť zadné dvere. To mňa skalo to mňa. A teraz. Nikto. Neotváraj. Nejdem. Toto už bude bejt. Ale vypni tú telku. Teraz čo? Ja nechcem ísť von. Niečo, on tam niečo nechal, týpek, vieš? Kuchni nože? Ale ja si nepamätám ani kde boli, vieš? Tu sú nože. Ale akože kuchynské. Tu. A tu sú, sú ešte. A čo s nimi? On to niekto ti zobere? Že asi možno budú chýbať potom, no. Idem? Neviem, čo iné robiť. Musíš. Tam to je, to je. Kámo. Rýchlo to. No, na čo mi toto je, akože? A to bola ženská dokonca. Mohli mať oni. My si mohli brzniť, kámo. Bola, možno to nebola. Nevidel si Last of Us pozledný? Aj si je do pokoje. Čo? Nikdy nevieš, kto to posiela. A ako sa máš, čo si mal na večeru? Asi zlé číslo. To je divné. To nie sa ani zlé číslo. Divná náhoda, tak som to nechal tak. Ja neviem, kde zmizol ten degeš. Čo mám robiť? Matika? Aha. Učíme sa. Toto keby tak fungovalo, že iba no, kúkaš na zošit no a robí sa všetko, tak super, tak som už matikár. Si napojíš iba kábel dozadu? Ne, Matrix, no. No jasne.
teraz tam bude vzorce, veci, všetko hotové, pozri. Zaspal som. Zaspal som. Nezaspal si nad tým. A okej, okay. Power went off. Ja aj to je vonku. No tak musíš ísť nahodiť poistky. Unknown reader. Are you by yourself? Why do you keep ignoring me? Prečo si ku mne furt zlý? Si veľmi, chováš sa veľmi detinsky, fajn. Keď budeš takýto, nepotrebujem ťa. To ty vám, á, ok, to tá bývala asi. Kde mi dalo baterku, veď sa... Dobre. Takzvané. Ježiš, baterka. Ježiš, tam stojí typek. Vieme, kde máme nahodiť on, ale šteká pes, to sa mi nepáči. Mohol si ešte pozrieť, že na koho. Nemáš mňa, lebo není elektrina. Je pravda. Very cold out, si ne? Dogo, čau. Počkej, že on čeká na niekoho. Ne, podľa mňa ti to bolo, keby si nevedel, že sú tam poistky, tak vieš, zabi okay, tam. Okay, okay. Čo, kľudný? Ej, koho tuka. Však pes je. Psa nezamiňujú, podľa mňa. No dobre, čo teraz? You said we'd stay friends? Keď sa posereš, kľudne poď. Zývající kočka posiela 50 korún českých. Baf. Som sa zlákol. Dobre. Kam by som všade vypeckoval hudbu, nech to vyzerá, že doma je proste 15 party. Ľudí, veš? No, party, no, presne. Poďme pozrieť. Niekto chodí. Kde? No akože to, keď tam bola tá ikonka, že tam niekto stojí, tak zapni onec, night mod. Vonku ale asi skôr pozeraj. Sú tam všetky. Určite, lebo ty si to tak preklikal, ak si hral 8, ty k***o. Pes leží, spí. Tak to otvárim teraz reálne, pozri, tak, aha, jak na tej kamere, pozri. I had a strange feeling about the situation. Počkaj. I might sound stupid, but now I just don't wanna have nothing. Má zlý pocit. Má boli z toho hlava. Čo sa deje? Okno, kámo, okno. Motion. A to už je vnútri, kámo. Daj ďalšiu kameru. Nejde! Aha, svetla. Tam chodí typek! Videl som ho! A dva nože! Chod sa skovať do p***nej skrine! Kde? Preč! Kde ty? Proti týmto dverám, tam choď. A tam sa zavri a budeme držať p***u. Nie, nechod dole. Dole. Čo robíš? Prečo? Choď dole. Prečo? Tak oni ma chcú zabiť, chápeš? Že máme ísť von rýchlo vraj. Prečo von? Ja neviem. Sa bojím. Ty! Kamo, nechoď preč. Počkaj. Tam bude strašne čalo. Ready. Choď von, normálne choď von. Na drzovku bež von. Však zomrem. A zavri. Pej si ich alberem. Strašná p***. Ledičný barák. Pus ho! A ten vrah, že kamo. Pus ma preč. Kamo, neviem cílovať. CJ v prvej misii, be like. No, je hotovo. Myslíš, že mám ísť preč? Ne, už sa to nepúšte ďalej, nie? No, keď... Tak písaj ľudia, že mám ísť von. Si to videl? Lebo si do toho to. Nie, ale keď to bolo stabilné. Ale málo, keď je to biele, tak to je chill. Hej. Divne. Nehovor nič. Nič nehovor. Už budeš na Reddite. To... Joj, nerob mi. No, nabehni na front porch. No. A nerob mi toto. Že on sa zabije sám takto, že to má p***. To je k*** za prednom teraz. C
6 months later. Nož zobral. To je tá truba, chod dole. Ale už tam bude chýbať nožik. Nože už je v baraku, ale musíš vytknúť rúru a ísť sa skovať podľa chatu. Takže... Podľa chatu, kde mám to dám. Čo ti p***e? Dosekalo aj OBS-ko, kámo. Čo ti, akože extrémne som sa posral práve. Power back. No, znova. Znova, kámo. Pozri za rohom tam do, na lavo, či nebude potom túto do lavo, vieš, ak stála preto. No, nie, nie. Tu bola? No, tam stála. Ty? No, dobre. A naspäť hore chodia, zavri sa v tej miestnosti. 0 jump z cere. 0 jump z cere. 0 jump z cere. Loki made Mary uncomfortable knowing he was in the house. Hej, psa máš ísť ukludniť. Ja? Či koho máš ísť ukludniť? Text to... Aha! Escape to text Andy. Can you send me Turner's contact? Ask him to quit messing? Aha, jaj, aby prestal písať hovno vraj, typek. Že akože sa tvári, že to obývala. Aha, on si... Aj, ty akože si myslíme... Počkej, nechápem, že čo? No, že týpek si myslí... Ktorý týpek? My si no. Myslíme, že to robí ten kámoš toho obchodu, tieto veci v baraku. Čavo je u mňa. Ideme do kina s Bradym a začalo pršať, tak sme zostali na prespavačke. Takže to není to kamoš. Aha. Proste doteraz si myslela naša postava, že to je jeden z tých kamošov. Ten Aunon Sander? Áno. OK. Ale není. Preto zahrala tá hudba, lebo si zistil vlastne, áno, že... Áno, že není. Že to je nejaký sick čau. No choď rýchlo. No už není nožik zas. Hauko, nič. Otraz mozguma. Otvorila dvere. Aha. A do matky. Však ja preto som zachytil za ústa, ja som kúkal, ja som nevedel, prečo to robíš. Ja som tam mal mikrofón, vieš, takto. Hej. Koľko mi jebne tými dverami. Ale to nevám to pomaly. Ale nie, akože, že to je tak nakodené, vieš. Ale neukazujem už aj preto. To sú tie dvere, kde je tá skríňa. To sú moje dvere? Áno, kde je tá skríňa. Jaké skríňa? Tie, čo sa nedajú otvoriť, tie jediné dvere. Z tejto, tuto, za tým rohom, sú naše dvere, ktoré sa dajú otvoriť. Toto sú tie, čo sa nedajú. No, tam tie. Daj 3 bodky, daj 3 bodky. 3 bodky, nič nehovor. 3 bodky, 3 bodky, kámo. Dobre, kľúď, ja som prečítať som to. Ne, prečo není možnosť nehovoriť? Mali sme dať exit to. Keď sa dalo, kurva. Ja existujem to takto. Nedá sa. Space? Nič. Ticho. Do matky, my sme tak dead. Nie sme. Exit daj, exit a chod do tej miestnosti teraz. Prečo si myslíš, že to je dobrý nápad? Lebo ona nevie, že to sú dvere. Podľa mňa. Myslíš, že sme nemám to... Ja neviem, lebo už vieš, že sme tam, už sme jej odpovedali, vieš, museli sme. Čiže podľa mňa skús ísť tu a rýchlo tu.
Pesunciak posílala 5 eur. Bubo pozdravuje. Ja by som dal exit. Tak ja musím rozprávať, ale... Prečo? Lebo tu súva ďalej hre. Tak skús. Jo, no nevieš, že to sú dvere vedľa. Chrbtom. Povedal, že zavolal policajtov. Jo, od, keď došli, tak už bola preč. A vedel som, kde ži... Nejdem za ňou! To je ešte nie koniec? Kara je jedna z prvých ľudí, ktorých som stretol na dating site. Bola 3 roky staršia odo mňa. A zdala sa mi zlata, tak sme sa začali spolu chodiť. Po 2 mesiacoch z nášho vzťahu začala brať tvrdé drogy. Jo, bola v mŕte pod vplyvom drog a alkoholu. Jo, zobrali, jo, odsúdili ju na dlhý čas. Okay. Ty vole, tak good ending boys asi. Survivor! Jak sme to hrali? Koľko je tam je čas? 2 hodiny 7 minút. Tak ale nám sa bugol bicykel. No. Tam zomreli. Seká OBS-ko. Ja, bo zase...